tomto videu prinášame našu správu o návšteve východného regiónu v oblasti Košíc. Navštívili sme niekoľko softvérových domov, v tomto videu sa pozrieme na ukážky, ktoré nám predstavil Siemens, program and System Engineering SRO. Uvidíme 3D simuláciu srdca a v druhej časti zase presnú radiológiu. Takže v súčasnosti vidíme tam 5 základných protokolov. Kardiak, ktorý je najviac rozšírený, postupne je to limited adult echo, vlastne ako ten náš ultrazvuk vyzerá. Zobrazenia, ako pôjdeme, by sme tieto jednotlivé pinci a body mali vidieť. Základný 2D mod, dole sa nám nachádza fyziosignál, to je vlastne EKG-čko, ktoré taktiež používame na to simulátor. Takže máme tam vlastne EKG simulátor, fyzio. Keď si priložíme sondu, ako tá, ktorú prúdi smerom k sonde od srdca. 3D zobrazenie je zoskladané z týchto troch, to sú nejaké výseky ním. Nie, že zoskladané, ale tieto tri časti sú výseky tohto volumu, aby sme si vedeli vlastne pre doktora, aby vlastne aj ten doktor vedel tie výseky pozerať. Ak by sme tam videli srdce, tak už si vieme pozerať vlastne viacero pohľadov, viacero rovin, jedna rovina, druhá a tretia. Následne aj otáčať, ako chceme. Teraz máme tzv. Cut plane, vieme si samozrejme ten volum zobraziť aj väčší. Ho máme celý plyn, takže tu by sme videli krásne aj tú krv, ako prúdi v celom tom volume. Takže to je vlastne... Máme teraz kombinované zobrazenie pulzný doblek spolu s B-modom. No to už vlastne záležitosti odborníkov, čo presne sa tu merá, ale vlastne tieto prchov je natoľko automatizovaný, že automaticky postupne merania, ktoré to podporuje a ja už si viem vybrať a zakresľovaním si to vypočítava. Vieme si tu ukladať klipy, vieme si tu ukladať statické imidže. Statické imidže s measurementmi, klipy s measurementmi, ako aj volumy si vieme ukladať. Tam neosok vlastne, tu máme nejaký náhľad, kde mi to zobrazuje, že mám statický imidž. Takže vrátime sa do review zobrazenia. Vylistujeme si ich do iného formátu, aby sme videli ich všetky tri spolu. Zároveň, ako som zavela, my vieme tie vyšetrenia robiť potom aj v offline režime. Ide o to, že tento ultrazvuk by mal vedieť ovládať nielen doktor, ale vlastne aj vyškolení pracovníci na neho. Klasickí užívateľia by to mali vedieť, čiže to nie je vyslovene zamerané, že len na doktorov. Autisto je v Amerike a u nás to je dané tým, že v Amerike tú samotnú akvizíciu robí zdravotnícky personál, nerobí celý sval. Predne srdce v ľavej komory, s tým, že predstrcový sval ľavej komory sa potom sleduje pohyb v každom týchto 16 segmentov. Teraz sme vysunuli flat panel, to je elektronické zariadenie, ktoré odčítava tie snímky. Prechádzame do treatment delivery módu. Teraz v tomto momente kvôli bezpečnosti musí sa to robiť dvoma rukami. Začíname žiariť. Nám ukazuje dávka, ktorá ide do pacientovho tela. Tento beam slúži len na získanie obrázku, aby sme vedeli, ako je pacient položený na stole. Aktuálne obrázky si uložím, ako keby boli referenčné. A teraz, ako keby som porovnával tie dva obrázky. Musia prejsť touto certifikáciou. Začiatkom minulého roka sme k tomu dospeli a tým pádom to umožnilo Siemensu predať tieto zariadenia hlavne na americký trh. Ten americký trh je oveľa zaujímavejší, čo mne je osobne ľúto, ale verím, že nejaké také tie lastovičky sa objavia aj u nás. To, čo sme dosiahli za tých niekoľko rokov, znamená, že máme isté kompetencie, ktoré nás stavajú na takú dôležitejšiu pozíciu, ktorá nám umožňuje zase zabezpečovať stabilitu. Je prichystaná ďalšia verzia, kde by sme mali dokonca získať nejaké ďalšie kompetencie. To znamená, máme už tam niekoľkých ľudí, ktorí sú na dlhodobých pobytoch v Nemecku. Tí nám tvoria akési proxy alebo také rozhranie medzi našimi ľuďmi, čo nám umožňuje zase jednoduchšie komunikovať. To už o tom, že my sme ako sluha alebo tzv. V odzovkách kódery, ktorí dostanú úlohy, dnes budete kódovať potiaľ. Toto nám odovzdáte. Nie, my dostávame ucelené úlohy.